stretnete. Príjemné predpoludnie vám prajem, milá skupinka, ste moja prvá skupinka v živote, ktorú budem sprevádzať divadelnými prekrádzkami. Teraz Andreja Mojžiša sú miesta, kde on tvoril, býval a pôsobil a prekrýva sa vlastne s bodmi tejto divadelnej trasy. Naša trasa povedie širším centrom Zvolena, bude 7 zastávok. Na trase divadlo, prejdeme si cez park, farnosť Svätej Alžbety, knižnica Ľudovíta Štúra, Stará radnica, Mojzesová rodná ulica Milana Lasicu a záver by mal byť pred Zvolenským zámkom. V súčasnosti je to najväčšia kultúrna inštitúcia aj v meste Zvolen, aj Banskobystrického samosprávneho kraja. Aj vďaka tomu, že je to dnes pamiatkovo chránené. Divadlo tu sídli od roku 1949 a predtým to bol Hotel Grand. A teraz toto priečelie budovy, o ktorom vravím, že je pamiatkovo chránené a preto je pomerne zachované. Zdobia štylizovaný erb mesta Zvolen úplne hore. A zvieracie a ženské masky. V roku 1871 bola dobudovaná železničná trať Budapešť-Lučenec-Zvolen-Kremnica-Brnsky. V roku 1994 premiérou Tajovského hry Hrdina bola odovzdaná do užívania. V tejto chvíli sa nachádzame v parku Ľudovíta Štúra. Keď to preženiem, tak tento park, aj keď reálne nepatrí majetkovo k divadlu, ale je jeho istou súčasťou, čo sa prelenulo aj vlastne vybudovaním tejto novej pešej zóny. Opäť tu mám pohľad také staršie zachované fotky na pôvodný park. Dokonca tam vidíme palmy. Počiatky tohto parku siahajú do roku 1923. Je zaujímavé, že prvotná dispozícia parku a niektoré dreviny sa zachovali dodnes. V poslednej tretine 20. storočia pribudli busty zvolenských rodákov, spisovateľa Jozefa Cigera Hronského a kňaza Jozefa Kozáčeka. Pôvodne gotická fara bola na tomto istom mieste, ale v rokoch 1933 až 1938 bola na tomto mieste vystavaná súčasná budova fary vo funkcionalistickom štýle. A vtedajší dekan farnosti Svätej Alžbety bol fanúšikom divadla. Rád pomohol aj radou, keď sa pripravovala nejaká hra. Spolupráca divadla s farou sa skončila v roku 1962. Ako som spomínala, vtedy boli pristavané administratívne priestory aj k divadlu a tým pádom už nebolo potrebné využívať priestory fary. Slúži primárne na kultúrne účely, je to informačné centrum. A zároveň na poschodí, keď budete v interiéri, uvidíte v roku 2016 po rekonštrukcii na poschodí vynovená sála. Je to vlastne obnovené, nanovo natreté a tá rekonštrukcia viac zasiahla vnútro. Takže nachádzame sa pred bývalým remeselníckym domom, dnešnou krajskou knižnicou Ľudovíta Štúra. Ako hrací priestor a znova v centre mesta slúžil aj remeselnícky dom. Dvojpodlažná budova, pred ktorou stojíme, bola postavená v roku 1928. Takže v tom čase podľa tohto je aj názov remeselnícky dom. Zaujímavý osud tohto Milana Lasicu. A vo veku pol roka sa Lasicovi rodičia presťahovali do Bratislavy. Na schodiek zachytávala Milana Lasicu práve na tejto rodnej Mojzesovej ulici. Takže nech sa páči, rozhodnime sa. By som vás neťahala pred dominantu, ktorú zvonku poznáte asi všetci.